okuliare. Zavesené aj v tej bunde. Zavesené na vešiaku. Ale to všetko. Ale jak sa podviejú? Na štart nám prichádza ďalšie vozidlo, štartové číslo 30, Packard Clipper z roku 1947, pán Koláš, Bivoj. Opäť vozidlo prechádza skúškou zručnosti. Uvidíme, ako sa podarí, pretože predsa toto je len väčšie vozidlo, dlhšie vozidlo, ťažšie manevrovanie s týmto vozidlom. Zatiaľ to pán Bivoj bravúrne zvláda. Pod kolesa. A trafil aj dosku. Vynikajúco. Na štart nám prichádza ďalšie vozidlo. Poradové číslo 12. Škoda 1101. Hliadka verejnej bezpečnosti. Na štart prichádza poradové číslo 25, Aero 30 z roku 1937, za volantom ktorého je pán Rebry Rudolf. Na štarte je ďalšia aerovka, poradové číslo 1. Áno. A to sa kalavky. A dá na meka. Na štart nám prichádza Fiat 850 z roku 1968, za volantom ktorého je pán Ján Machnič. Kde navádame? Na štart nám prichádza Tatra 12 z roku 1929. Štartové číslo 39. Pán Gábor Marian. Hej, kurva, teď bere. Hej. Ale zesku netrafil. A už tu máme aj nákladné vozidlo. Tatra 111. V cisternovom prevedení. Pôjdem po kraji. To by sa na to chcel. Pán Blažko, bravúrne ste zvládli prechod cez štartovú rampu. Na takéto Tu nás sa cez kužele nepôjde, takže vás poprosím, aby ste sa dali trošičku nabok, aby Tatra mohla prejsť. Na rampu nám prichádza Škoda Felicia z roku 1960, pán Dujka Ladislav. Poradové číslo 2, Tatra T600. Toto vozidlo je z roku 1949, za volantom ktorého je pán Franco. Tu na vedľa rampy nám prechádza ďalšia Tatra.
Ja poprosím, urobme priestor aj pre túto Tatru, aby bez problémov mohla prejsť po parkovisku